aj zagastráč sa dá najesť veľkoryso. Vyberte si z bohatej ponuky ovocných džemov od Risa. Riso. Ovocie, čo chutí veľkoryso. Na pastierske gule budeme potrebovať pol kilo bravčového gulášu, kilo zemiakov, čedár, strúhanú mozzarelu, maslo, pažitku, jeden batata zemiak, papriku, červenú a žltú, červenú cibulu a cornflaky. Najprv si očistené a nakrájané zemiaky zalejeme troškou vody, zaklijeme pokrievkou a dáme na 10 minút do mikrovlnej rúry uvariť. Keďže chceme vypracovať hutnú zemiakovú kašu, použijeme mlynček a zemiaky si rovnomerne namelieme. Je to jednoduchšie a takýmto spôsobom získame peknú, hladkú kašu, ktorá nie je veľmi mazľavá. Do pripravených zemiakov nadrobíme trochu masla a zapracujeme ho do zmesi. Na mlynčeku si namelieme pekne gulášovú zmes. Tvrdý syr cheddar si nastrúhame. Namleté mäso si osolíme, okoreníme a pridáme údenú papriku. Koreniny do mesa poriadne zapracujeme. Mäso si na kúsku oleja z prutka opražíme a rozdrobíme. Keď máme mäso hotové, pridáme kúsok zmesi syra a pažitku. Takto pripravené mäso si rozprestrieme na tácku a necháme oddychnúť. Očistenú batatu si nakrájame na kolieska. Červenú cibulu si nakrájame na väčšie kúsky. Dáme ju ako prvú vrstvu do zapekacej misky. Vydlabeme si papriky a nakrájame ich na štvrtky. Pridáme ich taktiež do zapekacej misky nad našu cibulu. Celé si to okoreníme a osolíme a dáme zapiec do rúry. Rozohrejeme si olej na fritovanie. V zmese si urobíme malú guľku, ktorú obalíme v syrovej zmesi, následne v zemiakovej kaši, následne v cornflakoch a dáme si to vysmažiť do oleja. Takto spracujeme všetko mäso, ktoré máme pripravené aj so zemiakovou kašou. Zostáva nám už len prestrieť a poprať dobrú chuť. Na záver si ešte zopakujeme ingrediencie. Na pastierske gule budeme potrebovať pol kilo bravčového gulášu, kilo zemiakov, čedár, strúhanú mozzarelu, maslo, pažitku, jeden batata zemiak, papriku, červenú a žltú, červenú cibulu a cornflaky. Aj zagastráč sa dá najesť veľkoryso. Vyberte si z bohatej ponuky ovocných džemov od Risa. Riso. Ovocie, čo chutí veľkoryso.